Saifa versus kandidát. Saifa versus kandidát. Dámy a páni, vážení priatelia, v našich prezidentských debatách pokračujeme vo Fan Rádiu aj s ďalším kandidátom. Je tu s nami pán Štefan Harabin. Máme štandardne 3 otázky. Na každú otázku máte 30 sekúnd, to ide do vysielania a potom budeme pokračovať aj na video na náš web. V štúdiu Fan Rádia v rámci našich prezidentských alebo predprezidentských debát sedí ďalší z tých 10 kandidátov. Dobrý deň, pán Martin Daňo. Máme tu povinné otázky pre každého kandidáta do vysielania, to znamená, že každý jeden kandidát dostane presne tie isté 3 otázky. Vašou úlohou je do 30 sekúnd naformulovať ako tak zmysluplnú odpoveď. V štúdiu Fan Rádia teraz aktuálne sedí náš ďalší prezidentský kandidát, je to Zuzana Čaputová. Príjemný dobrý deň. My ďakujeme za to, že ste si našli čas, musí to byť pomerne dosť hektické teraz práve pre vás. Máme tu povinné otázky pre každého jedného kandidáta do vysielania. Pravidlá sú jednoznačné, na každú otázku máte 30 sekúnd na odpoveď. Dávame identický priestor každému jednému kandidátovi. Ďakujeme veľmi pekne za 3 povinné otázky, ktoré ešte raz zdôrazňujem, kladieme absolútne každému a môžeme teraz pokračovať takým jemne neformálnym rozhovorom. Také neformálne rozhovory sú asi príjemnejšie ako také formálne však. Pán Harabin, vy ste povedali nedávno tento týždeň, že pani Čaputová aj pán Šefčovič sú pohroma tohto národa. Ako ste to mysleli? Ako si myslíte, že práve netradičná rodina môže spôsobiť pohromu tej tradičnej? Vy nevidíte tie vraždy, znásilnenia, teroristické činy? A vo vás toto vzbudzuje strach? Vy ste relatívne vysoko v prieskumoch. Tie posledné dokonca hovoria, že ste na 3. mieste. Vy ste povedali, ale napriek tomu, že prieskumy sú podvod. To aj napriek tomu, že ste v nich napríklad takto vysoko? V takých tých možno vašich vnútorných nejakých prieskumoch vy máte koľko voličov podľa vás? To znamená, že jeden z týchto 2 kandidátov sa pravdepodobne stane prezidentom. Bude to podvod? Keby sa Kotleba vzdal, vám by to pomohlo? Vy ste v televíznej relácii na Markíze povedali, že váš facebookový status odohnal vlastne 10 000 migrantov, ktorí že vraj boli niekde prichystaní na hranici, aby sa vnikli. Prečítali si váš status. Veľmi dobre prečítajte. Teraz možno trošku ako odľahčím. Z vizuálneho hľadiska vy by ste sám seba, možno povahovo alebo vizuálne, by ste prirovnali k akému zvieraťu? V štúdiu Fan Rádia sedel ďalší prezidentský kandidát, pán Štefan Harabin. Pán Harabin, držíme palce, hovoríme to každému jednému prezidentskému kandidátovi, tak samozrejme držíme v rámci slušnosti palce aj vám. Pán Daňo, vy sám seba považujete za... Vy ste vlastne kto? Vy ste vlastne čo? Vy ste aktivista, vy ste novinár, vy ste Robocop. Vy ste kto vlastne? Ako by ste sám seba definoval? Moja manželka je podľa môjho názoru štandardná novinárka. Áno, a ja Viackrát ste dokonca aj na pôde parlamentu s ňou prišli do kontaktu a musím sa priznať, že to pre ňu bol veľmi, veľmi nepríjemný zážitok, tak ako hovoria desiatky iných novinárov, ktorých vy otravujete so svojimi kamerami a so svojimi zariadeniami. To je veľmi neštandardné správanie. Vy teraz máte prístup do parlamentu. Jasné, to je s tým absolútne súhlasím. Pýtať sa nepríjemné otázky je úplne normálne, ale vy nemôžete chodiť po parlamente a hovoriť, že niekoho zbijete roxorovou tyčou, napríklad pani Luciu Ďuriš-Nikolsonovú, že by dokonca mala byť zabitá. Vy si osobne myslíte, že vy môžete spĺňať prezidentské kritéria, keď ste takýto typ človeka? Dobre, tak vás máme vnímať potom ako komika? Lebo ak áno, tak to začínam vnímať potom úplne inak. Vy ste komik tým pádom? Tak je jasné, že potom robíte komediálnu reláciu a to vám potom poviem, že to, čo robíte, je totálne nevtipné. No dobre, viete, čo myslím? Či ja som zaujatý alebo nezaujatý? Ja si osobne myslím, že som nezaujatý. Ja vám poviem jednu vec, že keď voči ženám ako v parlamente vystupujete nejakým spôsobom, tak či je to moja žena alebo to nie je moja žena, tak je to jednoducho neprípustné. A vy máte nejakú sebareflexiu v zmysle, že si poviete, že naozaj mám šancu vykonávať prezidentský úrad? Vy máte sebareflexiu? Lebo ja vám poviem, že ja si myslím, že ja nehodnotím vašu inteligenciu alebo nič. Nie, ja si osobne myslím, že... Nižšie ťahá ako vaša, ale ja som s tým, ja sa na tým žiť celý život. To ste povedali vy a ja s tým súhlasím. Len mi povedzte, že vy naozaj máte odhad na seba, že by ste boli schopní vykonávať prezidentský úrad na úrovni ako hlavy štátu, že sme hrdé Slovensko v Európe? Dobre. Je to moja relácia a ja budem určovať manželku. Ďakujem, môžete ho položiť a ja ho zoberiem. Dobre? Dáte ho do súťaže. Povedali ste, že Zuzana Čaputová je žumpa. Povedali ste, že Zuzana Čaputová je žumpa. A dokonca ešte aj ste pridali toto slovo.
Z akého dôvodu? To vám má nahnať hlasy, alebo čo tým sledujete? Aký najhorší názor ste počuli na seba? Kritika. A toto podľa vás je kritika, alebo je to len primitívne vyjadrovanie jedného človeka? Prepáčte, ale akým spôsobom dokážete niekomu, že je pobehlica? Tomu úplne nerozumiem. To sa dá nejak právne ako... Tak ja nie som sudca, ale môžeme to sa dá nejak ako dokázať. Budem vám v tom držať palce. Ja sa vás spýtam, pán Daňo, teraz takú sériu takých akože veľmi rýchlych otázok. Ostať v Európskej únii? Kto si myslíte, že vás podporí ako prezidenta? A teraz sa pýtam skôr na také politické spektrum, že kto bude ten, ktorý bude stáť za prezidentom Martinom Daňom? Áno. Pán Daňo, ešte v parlamente ste sa vyhrážali redaktorke Joj, že chcete na ňu zbierať špinu. Už máte nejakú špinu? Ja vás samozrejme len požiadam v mene všetkých slušných ľudí, aby naozaj v mene všetkých slušných ľudí. Množstvo ľudí, ktorí vykonávajú svoju novinárskú robotu aj v rámci parlamentu. Prosím vás, správajte sa k ním so všetkou úctou a s tou náležitosťou, ktorá patrí. A či je to novinár alebo novinárka, tak si myslím, že si zaslúžia nejaký rešpekt. Keď vás niekto poprosí, aby ste ho nefilmovali, tak je absolútne prirodzené, že ho prestanete filmovať. Ja vám to hovorím aj ako dobrú radu vlogera, človeka, ktorý robí s kamerou a filmuje ľudí. Dávajte si na to pozor. Držím palce v rámci vašej prezidentskej kampane, nech vás volia minimálne rovnakí ľudia, ako ste vy, a pevne verím, že ich je samozrejme čo najmenej. Ja vám poviem jednu vec. Vy máte tak bizarné videnie sveta, že vám želám ako naozaj, aby ste ten život v spokojnosti prežili. Tak. A aby ste ubližovali čo najmenej ľuďom a aby čo najmenej ľudí malo z vašej prítomnosti taký stres, ako majú ľudia, ktorí sú tu v tomto štúdiu. Nebojte sa, vás kompletne vystrihneme. Dobre. Všetko dobré želáme a pokračujeme v našich prezidentských debatách aj s ďalšími kandidátmi. Všetko dobré ešte raz. Krásny oznak. Vy ste ženský kandidát, ste jediný ženský kandidát, môžem úprimne povedať, že ste pre mňa najatraktívnejší kandidát. Nenamýšľajte si, pani Čaputová, je to preto, lebo ste žena. Cítite, že máte vážnu konkurenciu, alebo ako vnímate tento prezidentský boj teraz? Lebo mám taký pocit, že 5 rokov dozadu to bolo ako keby trošku iné. Že teraz, po tých 5 rokoch, tu máme rôznych kandidátov, aj veľmi čudných kandidátov. Nech si to každý vysvetlí, ako chce. Mnohým politikom, keďže sú muži, sa ľahko nadáva do svíň, do hajzlov napríklad. Môžeme to vypípať, alebo aj nemusíme. Ako by ste chceli, aby nadávali vám? Nadávate vôbec? To je asi celkom rozumné. Poďme na šampón na vlasy. Máte najlepšie vlasy zo všetkých kandidátov. Nehovorte značku samozrejme, ale vy si ich umývate každý deň asi však? Ja si... Lebo sa mi tak zdá, že váš predchodca skôr používal šampón na riedenie vlasov. Nebojíte sa, že v úrade by ste prišli aj o nejaké vlasy? Dobre. Možno nejaké šedinky pribudnú. Budete sa stresovať kvôli tomu, keby prišli nejaké šedinky z dôvodu úradu prezidenta? Snažím sa dávať našim politickým kandidátom trošku také netradičnejšie otázky, pretože to, či Fica vymenujete alebo nevymenujete, myslím si, že je asi iný priestor na túto otázku. Spýtam sa teraz na prvú dámu. Je to možno taká súkromnejšia, možno taká rodinnejšia otázka. Keď budete prezidentka, kto bude prvá dáma? Nebudeme musieť cestovať do Popradu alebo ďalej. Nie, ja som z Pezinka, takže je to kúsok. Nevyzeráte. Ak budete prezidentka, pani Čaputová, budete si nárokovať na štátny pohreb z našich daní? OK. Dobre, lebo chceme tam ušetriť trošku. Prečo ste sa nerozhodli, alebo prečo ste sa skôr rozhodli neslabikovať slova, keď vieme, že slabikovať slova znamená oslovovať aj oveľa jednoduchších voličov? Slabikovať slova znamená oslovovať aj oveľa jednoduchších voličov. Neplánujete na záver kampane začať slabikovať? Vaša najväčšia neresť, alebo váš nejaký hriech, okrem samozrejme vyhnania z raja, lebo za to môžete vy ženy všetky. Áno. Dobre, ale nefajčíte, nepijete nadmerne, neužívate nejaké narkotika, zvlášť, teda chvála Pánu Bohu. Poďme teraz na takú vylúčovaciu trošku metódu. Rezeň, kebab alebo oravská slanina? O čom ste písali vy vašu záverečnú právnickú prácu? OK. Primali by ste prezidentský plat, alebo by ste ho dávali na charitu? Optimalizovali ste niekedy dane? Ďakujeme veľmi pekne za návštevu. Budeme držať palce, budeme sa tešiť, samozrejme, keď to vyjde, budeme sa tešiť, aj keď to nevyjde, musím byť taký. Prepáčte, nevedel som, ako to mám povedať. Aj keď to nevyjde, musím byť taký. Prepáčte, nevedel som, ako to mám povedať. Aby som sa nedotkol žiadneho iného kandidáta, ale pociťujete, toto je možno záverečná taká otázka zhodnotiaca, pociťujete to, že ste žena ako v prezidentskom boji ako niečo, čo je skôr plus, alebo skôr je to mínus?
pýtam sa aj preto, lebo mnohí ľudia hovoria, že Slovensko ako keby ešte nie je pripravené na to, aby sme mali ženu prezidentku. Žena možno v druhom kole je veľké riziko a tak ďalej a tak ďalej. Povedzte mi o tomto niečo. Tak, teraz na záver môžem povedať, držíme palce vám ako človeku v čomkoľvek, čoho sa dotknete, pochopiteľne. A ďakujeme, že ste si našli čas a prišli ste do štúdia Fan Rádia. Ďakujem pekne za pozvanie. Tak, v štúdiu Fan Rádia sedela Zuzana Čaputová, náš ďalší politický kandidát. Ešte raz všetko dobré. Saifa versus kandidát. Iba vo Fan Rádiu. Predvolebná diskusia Saifa versus kandidát je vysielaná v rámci predvolebnej kampane